Pozdravujem vás zo Slovenska, z Vysokých Tatier. Nachádzame sa v Národnom inštitúte zdravia, ktorá je štátom registrovaná organizácia Slovenskej republiky, vznikla v roku 2011. Sídli momentálne táto nezisková organizácia vo Vile Kalinčia, ktorá je národnou kultúrnou pamiatkou. Kedysi táto slávna vila sa menovala podľa antického boha lekárstva Esculapa. Národný inštitút zdravia vlastne svojou činnosťou, ktorú doposiaľ vykonáva, sa venovala hlavne ochrane zdravia obyvateľstva, zdravotnej prevencii, výskumu, vývoju v tejto oblasti, vzdelávaniu a takisto výchove a rozvoju telesnej kultúry. Národný inštitút zdravia spolupracoval dlhé roky aj so Slovenskou televíziou a v spolupráci s touto inštitúciou sa nám podarilo vyrobiť veľmi úspešný cyklus Tak už dosť. O tejto relácii televíznej, ktorá sa vysielala súbežne na Slovensku a v Českej republike, by porozprávala neskôr pani doktorka Uhríková, ktorá bola priamo autorkou. A v jej spolupráci s touto vlastne s inštitúciou sme tento cyklus vysielali 2 roky. Národný inštitút zdravia v budúcnosti samozrejme plánuje podobné aktivity rozšíriť ešte o nové programové tvary, ktorými by sme chceli vlastne upozorniť na problémy v rámci obezity a takisto vlastne chceme navodiť pre obyvateľstvo, ktoré trpí nadváhou, určité modely, ako vlastne sa majú správať, ako majú racionálne sa stravovať, aké majú mať stravovacie návyky, akým spôsobom vlastne vôbec aj prevenčne riešiť tento veľmi závažný celospoločenský problém. To je zatiaľ na úvod všetko a odovzdávam teraz slovo pani doktorke Uhríkovej. Srdečne vás zdravím z Košíc. Rada by som vám povedala niekoľko slov o televíznej relácii Tak už dosť. Tento televízny cyklus bežal na obrazovkách slovenskej televízie aj s presahom do Českej republiky niekoľko rokov. Počas tohoto obdobia s nami chudlo množstvo divákov, ktorí nás sledovali, a aj tí, ktorí boli priamo vybraní do chudnúcej skupiny. Celkovo sa nám podarilo schudnúť o takmer 3 afrických slonov, čo bol naozaj výborný úspech. Samozrejme, jedna vec je schudnúť a ďalšia je hmotnosť udržať a tu už musíme povedať, že sa to všetkým účastníkom nepodarilo. Tento problém je stále pretrvávajúci a v súčasnosti sa snažíme v spolupráci s neziskovou organizáciou, ktorá je podporovaná štátom, Národný inštitút zdravia, nadviazať na tieto tradície a pripraviť ďalšie programy, ktoré by sledovali stav obyvateľstva, ich zdravie a samozrejme práve túto palčivú oblasť, a to je oblasť zdravého životného štýlu.